Aká pesnička ti najviac pomáha sústrediť sa? Já přemýšlím, jestli vůbec mě jakoby písničky pomáhají soustředit se. Asi jsem úplně nedošla jako do toho bodu, kdy bych si dala jako hudbu do sluchátek třeba a abych se na něco soustředila. Je pravda, že teďka jsem trošku v takém bodu, kdy to začínám objevovat, že zase nemůžu mít úplné ticho, protože mi to pak přijde, že to je fakt jako hrobové ticho, je to hrozné. Takže jestli máš nějakou dobrou, tak mi můžeš rovnou poradit. Ja som si myslela, že to bola taká klasika, takí tí klasici ako Mozart a to som počúvala, ale pritom sa nemohla sústrediť. Hlavne keď poznáš tú melódiu, tak môj mozog automaticky si povedal, že nie. A ja mám taký playlist na Spotify plus white noise, green noise, že vlastne je to iba taký šum, ktorý ti upokojuje mozog a dokáže sa pre mňa sústrediť. Game changer pre mňa bolo si kúpiť sluchadlá, ktoré mám, ktoré fakt, že si ich dám a ja nepočujem nikoho, čo rozpráva okolo mňa. A to pri mojom čiastočnom ADHD mi tak strašne pomohlo, že sa dokážem 100% sústrediť, takže to je super vec. Tie sluchadlá investovať do toho. Tiež akože si vravela, že či mi to pomôže, ale ten čas za to stal. Takže dobré sluchadlá a white noise, green noise.